Keďže je priestupný rok, je ten špeciálny deň 29. február. Aj dnes sme pripravili aktuálne správy v slovenčine. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes zúčastnil v Tirane na regionálnom samite o pláne rastu a hospodárskeho zblíženia, kde vyhlásil, že plán rastu pre Západný Balkán nám umožní dodatočne využiť spoluprácu regiónu s cieľom dosiahnuť európsky trh. Priblíži nás to bližšie k veľkému trhu s vyše 400 miliónmi spotrebiteľmi, s prístupom k väčšiemu počtu dodávateľov tovaru a služieb, nižším výdavkom výroby a jednoduchšiemu spôsobu obchodovania, povedal prezident. Otvoria sa aj potenciály pre nové pracovné miesta, nižšie ceny, lepšiu kvalitu, bezpečnosť a širší výber výrobkov a služieb, viac inovácií, výskumov a rozvoja a posilní sa hospodárska aktivita. Pre Srbsko je kľúčové urýchlenie integrácie v oblasti tzv. Zelených koridorov, posudzovanie dohôd a jednota platobného trhu v eurách. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič a riaditeľ filiálky poisťovne DDOR Stará Pazova Zoran Iveľa dnes v parku na námestí Dušana Ivančeviča a tiež pri nadjazde smerom na Golubince zasadili prvé stromčeky, ktoré spomínaná poisťovňa darovala obci, a to v celkovej hodnote 500 000 dinárov. DDOR ako tzv. Spoločensky zodpovedná spoločnosť pred rokom spustila akciu s názvom Za les v rodnom kraji, ktorá vznikla s cieľom zazeleniť a vytvoriť zdravšie prostredie po celom Srbsku. Stará Pazova je jedným z radu miest, kde sa takýto projekt realizuje, vyhlásil to riaditeľ Iveľa. Predseda obce Radinovič sa poďakoval spoločnosti DDOR. Pre našu obec je to významná akcia, pretože staropazovčania, ktorí bývajú v okolí vysadených stromov, budú mať raz dobrý chládok a čistejší vzduch. V parku na námestí Dušana Ivančeviča bol vysadený jaseň, červenolistá slívka a smrek a pri nadjazde okolo 30 tuí. Tu sa zoskupili aj občania, ktorí bývajú v okolí, aby pomohli pri okrášľovaní svojho kraja. Nové stromčeky budú podelené ešte do niekoľkých lokalít po celej staropazovskej obci a verejnokomunálny podnik Čistoťa bude pokračovať so zazeleňovaním už existujúcich zelených plôch a tiež bude vytvárať aj nové parky za zeleňou. Zoznam dôchodcov, ktorí spĺňajú podmienky na bezplatnú kúpeľnú rehabilitáciu, bude zverejnený zajtra a námietky je možné podať príslušnej komisii do 5 pracovných dní, teda do 8. marca. Definitívny zoznam bude potom zverejnený 14. marca, po čom budú následovať aj prvé pozvánky dôchodcom. Právo využiť tento 10-dňový kúpeľný pobyt, ktorý uhrádza PIO-fond, majú užívatelia starobných, predčasných starobných, invalidných a rodinných dôchodkov s príjmami do výšky maximálne 39 850 dinárov. Dopravní policajti zadržali a odobrali 11 vozidiel od šoférov, ktorí sa dopustili ťažkých priestupkov, a to len za jeden týždeň, odkedy platí toto nové opatrenie, vyhlásilo to ministerstvo vnútra. 3 vozidlá boli odobraté v Šapci, 2 v Belehrade a po jedno vozidlo na území policajných správ vo Valeve, Vrani, Jagodine, Kráľeve, Leskovci a Novom Pazare. Ako uviedlo ministerstvo vnútra, v najväčšom počte prípadov bolo dôvodom na odobratie vozidla šoferovanie bez vodičských preukazov, ktoré boli šoférom predtým odobrané kvôli trestným bodom, a tiež za priestupky spáchané počas trvania ochranného opatrenia zákazu viesť motorové vozidlo. 4 šoféry mali menej ako 22 rokov, pričom jedna osoba bola dokonca maloletá. Vo štvrtok sa koná tradičný veľký predaj na staropazovskej tržnici a dnes najväčšiu pozornosť občania venovali jarnej zelenine, ako sú mladá cibuľka, špenát, reďkovky či zelený šalát. Asi najväčší dopyt bol dnes po zelenom šaláte, ktorý sa predával v priemere za 50 dinárov za kus. Pri niektorých stánkoch sa dal kúpiť aj za 100 dinárov za 3 kusy. Kilo špenátu aktuálne stojí okolo 300 dinárov, zväzok reďkovky po 70 dinárov, zväzok mladej cibuľky od 60 do 100 dinárov. Táto jarná zelenina sa koncom zimy čoraz častejšie zjavuje v našom jedálničku, je plná vitamínov aj minerálov. Samozrejme, nechýbali aj ostatné tradičné výrobky a v tomto období sa už veľa žien zastavuje aj v časti tržnice, kde sa dajú kúpiť sirôtky či prvosienky.
Pozývame vás na novú evanjelickú faru zajtra o 18. hodine, kde sa bude konať Svetový deň modlitieb. Tohto roku program Celosvetového dňa pripravili ženy z Palestíny pod sloganom Prosím vás, znášajte sa navzájom v láske. V rámci podujatia sa prítomní dozvedia niečo viac o Palestíne a každý účastník dostane brožúrku s programom, v rámci ktorého odznejú modlitby, piesne, kázeň aj viaceré príbehy. Vstup je voľný, ste srdečne pozvaní na novú evanjelickú faru zajtra o 18. hodine. Okolo 4000 ľudí v Srbsku oslavuje narodeniny práve 29. februára, povedal to matematik Luka Stankovič, ktorý dodal, že pravdepodobnosť, že sa niekto narodí v tento deň je veľmi malá, ale ľahko vypočítateľná. Podľa jeho výpočtov pravdepodobnosť v percentách, že sa človek narodí práve v deň, ktorý je len raz za 4 roky, tá pravdepodobnosť sa pohybuje okolo 0,07. Aj v staropazovskej obci máme minimálne jedného občana, Marka, ktorému práve dnes blahoželáme k narodeninám. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy sa z roka na rok zlepšujú. Vlani získali titul majsteriek republiky a v tejto sezóne sa môžu píšiť už dvoma trofejmi, super pohárom a pohárom Srbska. Okrem toho sa staropazovské volejbalistky blísli aj na súťažiach pohár CEV a v Lige šampiónov. Toto sú dôkazy, že klub napreduje dobrým smerom a ďalším dôkazom je aj titul, ktorý získali v kategórii najlepší športový kolektív v Srieme podľa výberu Riemských novín, pričom titul najlepšieho trénera získal práve Jovo Cákovič, tréner staropazovskej jednoty. Volejbalistka tohto tímu, Branka Tica, získala aj titul druhej najlepšej športovkyne Sriemu. Piatok polooblačno, prevaha oblakov, slnka bude menej, no bude sucho a pekne, príjemne teploty od 9 po maximálnych 19 stupňov. Čo sa týka vetra, mierne zafúka z juhovýchodnej strany. Kto oslavuje meniny na prelome mesiacov, dnes je to Roman, zajtra Albín a Belo. Štvrtkové správy končia, želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.